Pozdravím video po Weekend Live a tak ako som slúbil, tak aktuálne teda plním. Weekend Live sa presúva z nejakého streamovania priamo hry cez PC a bez mojeho ksichtíku, opäť do starých dobrých vôd. V ruke držím gamepad od konzole alebo minikonzolky Oura, ktorá ako viete ponúka emuláciu na milión spôsobov. No a jednu z emulovaných hier, ktorú som si vybral pre dnešnú časť, asi netreba už nejako predstavovať. Séria Diddy Kong, alebo respektíve povedané Donkey Kong Country, začala na Super Nintendo ešte v 90. rokoch a vieme, že dnes je už aj dostatočne zastúpená na platformách Nintendo Wii. Čo ale vieme, tak je samotný fakt, že spoločnosť Nintendo v dobe zlatej éry spoločnosti Rare bolo za túto firmu naozaj veľmi vďačné. To by sa dalo parafrázovať aj na ich dnešné problémy, že prečo teda neoživili Rare alebo neponúkli Rare niečo iné než Microsoft. Každopádne o tom niekedy inokedy. No a Donkey Kong Country 2, Diddy Kong Quest je jedna z hier, ktoré sa dostali na trh v roku 1995. A stala sa táto akčná adventúrka, 2D akčná adventúrka s krásnou originálnou grafikou jedno z najpredávanejších hier na Super Nintendo a predalo sa aj cez milión kópií, čo už teda hovorí samozrejme samo za seba. Sme tu v ére 2D, no ale keďže príbeh o Donkey Kong Country jednotky sa viaže aj na dvojku, tak určite vás pri pohľade na obrazovku samozrejme napadne, že je možné hrať hru aj v dvoch. Čiže v dvojici alebo v kooperácii dobre vieme, že Super Nintendo umožňovalo teda pripojiť druhý ovládač. Ja som tu teraz sám, ale nemám ani druhý ovládač o ruby. No a odpalíme si teda hru, začína sa na pirátskej lodi. K príbehu obávaný pirát Krok ukradol tatka tohto chlapca, to je Diddy Kong, a keďže Diddy Kong je dobrý synáčik a chce svojho otecka, teda Donkey Konga, zachrániť, tak sa vydáva na strastiplnú 2D cestu v krásnej pixelovej grafike, na tú dobu naozaj originálnej a krásne vyfarbenej. Tu sme práve čítali odkaz od kapitána Kiola, úhlavného nepriateľa rodiny Donkey Kongovcov, týchto popatých opičiek. No ale vydáva sa na dobrodružstvo tak to bola veľa chyba. Vydáva sa na dobrodružstvo v spoločnosti svojej sestry. Áno, teda Dixie Kong. No a tu sa viaže aj na samozrejme aj na celkovú lípe Donkey Konga, keďže na platformu Super Nintendo vyšla ešte tretia časť Donkey Kong Country a tá sa volala Dixie. Teraz neviem, nejaký prívlastok, to není podstatné. Podstatný je ale fakt, že takto rozbijem súd a pridám si práve Dixie do svojho kooperatívneho tímu a tým vlastne hráč získal de facto nejaký jeden medziživot naviac, ak to tak nazveme, a bol teda schopný utržiť aj nejakú ranu od nepriateľov a prežiť. Samozrejme, pokiaľ hru hrali v kooperácii dvaja, tak išli si každý svojím životom, alebo každý svojou cestou, že sa to neviazalo teda na single player, ktorý vidíte. No ako som povedal, na tú dobu zbieranie banánikov nemohlo byť zábavnejšie a kooperácia sa predvádzala aj napríklad chytením svojej kolegyne alebo svojej sestry, ktorú ste takto vyhodili a tým ste sa dostali napríklad k minci, ktorú by ste za normálnych okolností nezískali. Teraz ste videli, že pokiaľ som sestru hodil alebo Dixie hodil na nepriateľa, tak ona život stratila a ja sa už ďalej budem musieť zase sústrediť, aby sa ma nepriateľa nedotkli, pokiaľ znova samozrejme nechytím ten súdok a znova ju neostanem do hry. No, pozor na tieto veľké prežravé krysy, ktoré sa na pirátskej lodi majú naozaj dobre, evidentne.
keďže sa im tu darí. Pozor! Aj tento hajzel, ktorému musíte skočiť na hlavu. Tak, teraz sme sa dostali do bonusovej misie. Vidíte, že to, čo sa doteraz uvádzalo v remake-u od Retro Studia na Nintendo Wii, tak je opäť položené na základ z Donkey Kong Country, už teda z čas Super Nintendo roku 1995, potažmo 1994, myslím, kedy vyšla jednotka. No. Teraz je ďalšia super vec, a to špeciálny nosorožec, ktorý vám umožňuje jednak likvidovať superov v naozaj elegantnom štýle, ale zároveň byť, dá sa povedať, že voči nejakému druhu nepriateľov imúnny, ak to tak povieme. Takisto myslím, že nosorožec by mal nejak rozbúrať túto cestu, ale teraz si som istý. Predsa len hru som hral ešte ako dieťa, takže... Ale viem, že on sa nejak mohol rozbehnúť. Á, takto, jasné. Tam bolo potreba trošku podržať jedno tlačítko a tým sa teda nosorožiť rozbehol a rozbúral dvere. Na kľúte a dostal sa teda do tajnej miestnosti, v ktorej už budeme likvidovať Chrissy. A nie len Chrissy, ale aj takýchto krokodílov. A musíme to stihnúť v určitom čase. Ak sa nám to podarí, získavame zlatú mincu kapitána Kirola. Zatiaľ sme v tomto prípade úspešní. Samozrejme, nosorožík nám ostane, pokiaľ sa nám... Toto rozbiť nejde, pokiaľ sa nám nestane niečo nepríjemné, že by nás nepriateľ zasiahol. No tu si oživíme Dixie, počkaj, to nebude Dixie. Tak, samozrejme plnenie všetkých banánov a všetkých zlatých mincí sa následne odzrkadluje nielen na celkovom skóre, ale aj na odmýkaní rôznych nových životov. Takýto týpek v súdve samozrejme nemá šancu, pokiaľ ste na nosorožcovi. Opäť to nejde rozbiť. No a tu sme sa dostali do zóny, kde už není nosorožcom povolený vstup, takže tu automaticky, keď sa tam dostanem, sa nosorožec stratí a premení sa na zelený balónik alias 3 životy a BOOM BAC, je to tam, myslím, že sme získali všetko v tejto hre. Prvý level máme za sebou. Xeri, DK, ja viem, že som aj na stránke konzolista naznačoval, že ďalší Beacon Life bude s Donkey Kongom. Tam sa jeden čitateľ zadatel na môjho videa chytil toho, že tu bude Donkey Kong 64, keďže sme ukazovali z Rhythm Nintendo 64 na posledný Perfect Dark a predtým Super Mario. Ja som to pôvodne mal v pláne, ale nakoniec sa rozhodol, že na čo budem ukazovať 3D časť, to je samozrejme úžasná, to bez debat a nemusíme o tom absolútne debatovať, avšak prečo nezačať hrou, ktorá predchádzala tej 3D časti, a to je práve teda jedna z častí Donkey Kong Country ešte pre Super Nintendo, keďže boli celkovo 3 a boli všetky 3 predajnostne samozrejme úspešne, ale že to už sme si hovorili. No a preto som si vybral aj hru, ktorá sa spája s mojim detstvom naozaj výdatne. Toto roháča teraz tu musíme na dvakrát likvidovať, keďže sú nebezpeční, treba ich po nich pošlapať doslova, ako vravíte v reálnom živote. Ja som kvôli tejto hre, alebo dobre, nie do detailu kvôli tejto hre, ej, teraz ma tu tento idiot zasraný trafil. Ja som kvôli tejto hre išiel na letný tábor. Bolo mi povedané, že na jediný letný tábor v živote otec ma donútil ísť tým, že mi povedal, že pokiaľ to tam vydržím a nebudem strečkovať,
tak sa dočkám odmeny v podobe nejakej novej hry, no a keďže v tej dobe som vlastnil teda Super Nintendo ako dieťa šťastné a 2D zlatou érou rare políbené, tak som teda na ten tábor išiel, no a odmenou mi bolo práve výlet do Rakúska, kde sme si teda zašli za hranice už klasicky vybrať jednu z nových hier na Super Nintendo, samozrejme drahú, vtedy ešte 1000 čilingov na naše nejakých 3000 slovenských korún. No a vybral som si práve Donkey Kong Country a práve aj preto sa moje detstvo spojuje s touto úžasnou 2D hrou, ktorá svojim artom je dodnes nezapomenutelná živými, žijúcimi farbami. A aj keď to teraz vidíte cez emulovanú vec, tak vedzte, že naozaj táto hra má stále čo povedať a vyšla aj na samozrejme virtuál sekciu Nintendo Wii. Takže pokiaľ vlastníte Nintendo Wii, tak určite si túto záležitosť nenechajte utiecť, keďže to naozaj stojí za to. No vidíte, že budete naozaj prevezať rôzne krkolomné prekážky, liesť po špagátoch, zbierať banániky, zbierať značky. A okien grafiky, a do prdele, to bolo tesne. Okien, tak to až tak tesne nebolo, ale tak skočil som mu na hlavu. Ale tu som vzdechol. Okrem samotnej peknej grafiky sa samozrejme hra viaže aj na úžasný soundtrack. Tento projekt režíroval samotný... Ten sudco mal hodiť po týchto blbých krysách. Do prdele! Tento projekt režíroval samotný tým Stomper, teda jeden z bratov Stomperovcov a zakladateľ spoločnosti Rae, takže tam ten odkaz vôbec jej tvorby je znateľný, či už po grafickej alebo po hudobnej stránke a není o čom, ak poviem, že na takúto hru len tak nezabudnete a to je naozaj pravda. No. Vidíte, že progres v nejakých bočných záležitostiach sa neukladá, pokiaľ vás zabijú, tak musíte znova ísť na rovnaké miesto a znova zbierať banániky a všetky tie pičifúzince. Teraz pozor, na tohoto už si dám pozor, už ma nedostane. Tu máme gulu. A tu som mal niekam hodiť teraz, myslím, ale to je jedno. Okrem toho, že hra je samozrejme 2D koncepciou, klasicky rozdelená na prechod z bodu A do bodu B. Sem som mal tú prašivú gulu dať rytieru za hodinu, ty kokos. Tak to je jeden z ďalších z bonusov. Ale to teraz riešiť teda nebudeme. Tak v hre na vás čakajú aj pomerne silní bossovia. Naozaj v živej pamäti máme ešte obrovskú obrovskú včelu, s ktorou bojovať na nejaký počet životov, to som zaspravil, nevadí, na počet životov, minimálny počet životov bolo doslova peklo. No teraz vidíte, že sme došli na nás ceste v rámci nejakej mapy, po ktorej sa pohybujeme a máme možnosť ísť do Monkey Múzea. Monkey Múzeum je v rukách, tu vidíte, starého Dikeya, Papakeya, alebo ako to sa vám volá, ktorý vám teda aj na pozadí svojej naozaj peknej scenérie prezentuje rôzne predmety. Tu vidíte, že máme nejaké predmety zadarmo, potom sú tu nejaké predmety, ktoré sa kupujú za tie zlaté mince, takže si môžeme kúpiť toto napríklad, ešte máme 3, tak si kúpime toto. Tak. Tie samotné veci sa potom prejavujú, myslím si, že v hre, to sa moja pamäť ešte pamätá. No a teraz pokračujeme ďalej, dostávame sa do podpaluby a lode, alebo ešte ne, ale minimálne na mape to tak vyzeralo, že ideme do podpaluby, kde už sú, ako vidíte, aj noví nepriatelia a práve aj nepriatelia, okrem toho teda, určite to je bonusová misia, okrem toho teda, že sú v hre pestrí bossovia, tak sú v hre pestrí nepriatelia. A tu je práve jedna z tých včiel,
ktorú musíte zlikvidovať, alebo o ktorú musíte všetky tie truhličky, ja som to pochopil moc zle. No práve všetky tie truhličky som mal rozbiť o tú včelu, ale hovorím, pochopil som to zle a predpokladám, že už tam ísť nemôžem. Á, môžem, tak skúsime to ešte raz, aby ste videli, čo sa potom stane. Mal by som získať teda tú povestnú zlatú mincu. A práve matka tejto včely, a tu je, takže ne všetky, len nájsť tú pravdu a rozbiť ju. Takže sa to podarilo na druhýkrát. A práve tá včela je v mojej živej pamäti naozaj veľmi hlboko zapísaná. No. Zbieranie banánikov, to je jedna vec. Aj tam hore sú ešte. Ale využívanie kooperácie vo dvojici bolo samozrejme viac zábavné, pokiaľ ste s niekým hrali, pokiaľ ste išli len solo. Ja hovorím, že tá hra nejak uberala na kvalite, ale vo dvojici to samozrejme, neviem, že pridávalo na starostiach, ale zároveň to bolo do určitého hľadiska rozhodne zábavné, zábavnejšie, to tak nazvem. Teraz by sa by ten kolega zišiel, keď by som tak sprosto. Vidíte, že napríklad na týmto háčik sa Dixie môže zavesiť svojim dievčenským ohonom alebo vlasami. Jej brat by to samozrejme spravil chvostom a práve každý z týchto dvoch charakterov má určitú výhodu a vidíte, že Dixie ten chvostík využíva aj na nejaké letecké dni, kedy, no teraz ma tu zabila myš, jednak s ním môže plachtiť do výšin, no teraz už nemám Dixie, takže sa nikam hore nedostanem. Jedna z nich môže plachtiť do výšin a teraz máte zasraný, koľko by dostali. A druhá s ním môže aj útočiť na nepriateľa. No. Tak. Samozrejme aj Donkey Kong mladší má nejaký útok. Aj to táto práve tá presmička, avšak není žiadna sranda to načasovať, tak ako už u 2D je, býva pravidlom. Takže opäť sa dostávame tam, kde minule. Vidíte, že Dixie má takýto útok chvostom, skúsime zlikvidovať. Alebo nejdeme radšej takto. My sme si tu dostali znova k DK-ovi. Teda už sa nám to podarilo. Vyhodíme ho hore, alebo vyhodíme nás hore. A tým sme sa dostali k týmto banánikom a tu k tomuto očku, ktoré by sme samozrejme, pokiaľ by som bol sám, logicky nezískali. Rúbičku si... Áno, tak to sa dalo čakať, že to tam bude. A máme checkpoint, práve ten súd je checkpoint a máme enko. A tento nepriateľ je dosť zložitý, keďže pokiaľ nám uskočíte na hlavu alebo na ňu zaútočíte, tak sa tu aj pekne naserie, takže treba po ňom hodiť keď tak bedničku, alebo zaútočiť iným spôsobom. Preskakovanie na milimeter a likvidovanie. Aha, teraz máme nesmrteľnosť, to rozhodne treba poďakovať Máriovi a jeho osvete. Ak to tak môžem povedať o svete 2D hier. No a okrem teda toho preskakovania na milimeter, tam hore je súd, ale k nemu sa teraz nedostaneme, to by nám mohlo stáť život. Už to, že ty hajde. Ne. Vidíte, je to stále ťažké aj po tých rokoch a ten, kto hovorí, že Donkey Kong Country už mal dávno zaniknúť a už sa nemal vôbec na Nintendo vyobrazovať, tak sa mýli, keď táto hra rozhodne potrebuje pokračovania. No a jednu z zakladateľov tejto série, teda druhú časť, sme si na Super Nintendo ukázali v novej časti Beacon Live, ja som rád, že ste boli so mnou. No a v ďalšej časti to už bude iná hra, ja to neprezradím, uvidíme sa o 2 týždne. Peace a čau.